Sobota a nedeľa patrí na Jojke štedrej rodinnej zábave. Je to tam? Je to tam. 3, 2, 1. Áno, je to tam. Stačí, ak je cena správna. Toto všetko práve teraz aktuálne vyhrala Janka. Neuveriteľné sa stáva skutočnosťou. Cena je správna. V sobotu aj v nedeľu o 18:00 na Jojke.